Priatelia, tak vítam vás pri ďalšom videu, ktoré vzniká úplne náhodne, a to potrebujeme moje úžasné šperky a bižutériu pretriediť a dať ju do normálneho stavu, čiže poukladať niekde inde, kde bude sa dať vyberať z toho a kde to bude reálne možné aj rýchlo, prehľadne a fungujúco nejakým spôsobom vybrať a začať na to makať. Takže poďme na to. Čiže priatelia, do týchto dvoch šuflíkov potrebujeme roztriediť a poukladať toto všetko. Toto všetko. Sú to všetko bižutéria a náhrdelníky, náramky a všetko možné. Takže let's go. Úprimne, kamoši, ja ani nemám šajnu, kde začať, ale vám chcem ukázať toto. To sú moje milované rukavice na šoferovanie, ktoré môžem vytiahnuť. No puste sa. Si zapnete a môžete šoferovať. Milujem ich, akože sú skvelé naozaj, takže dáme si ich hneď niekde poblízku, aby sme ich mali. No a poďme ďalej. No. Takže dobre, toto už máme. To dáme niekde blízko. Ale asi neviem, či mám začať. No, niekde začať treba. Takže ťažký to život, ťažké rozhodnutia. Ale zatiaľ, kým sa ja rozhodnem pri mojej šikovnosti, vám ukážem toto. To sú moje brošne. Toto mám po babičke. Tuto som si kúpila takého subika na zimu. Tu mám takéto niečo. Neviem, čo to je, ale páčilo sa mi tie farebné kamienky. Tu mám tiež na zimu takúto brošňu. Hopa. Alebo prívesok, alebo niečo také. Tu mám husle. Tu mám ružičku, a toto je vyrábané, doslova vyrábané. Tu mám šaša, ktorého som stále mala pripnutého. S tými starými zvíherskami. Stále som ho mala pripnutého na mikine, keď som dobila v jednej práci tučniačika. Aj tučniačika som tam stále mala. A tu mám ďalšia, toto je krásna pre mňa pripínačka. Ruka a psia labka. Takže toto určite zatvoríme a to aj tak ostane v tejto krabičke. Ja verím, že sa naučím to už aj používať. No, ale poďme na vec. Asi to bude najlepšie všetko bude všetko vysypať. Takže, ok, dobre. Takže toto by malo byť hypoteticky. Toto by malo byť všetky náramky, ktoré mám. Dobre, toto si nechávam, lebo toto mi spravila netier. Takže toto nechávame. Toto som strašne chcela, to sa mi neskutočne páčilo. Lenže mi to vyzerá to dosť blbo. Ja to takto mám zapnuté a rovno to aj natiahnem. Takže je to o ničom. Škoda, lebo veľmi sa mi páčil. Takže, no škoda ho. Dobre, takže toto pôjde preč. Budeme pokračovať. No, s niektorými sme sa rozlúčili. Toto je z dreva. Bolo to pekne, krásne farebné a to isté je aj toto z dreva. Takže neviem, no to by som asi aj nechala, lebo však drevo nikdy neumrzí. Zase toto, keď som mala svoje obdobie rebelstva a akurát som milovala Pink, no ešte teraz mi milujem, má úžasnú hudbu. A som chcela také tie náramky, že wow, hej, že som drsňačka. Ale no, vybrala som si tento s kvietkami. Takže neviem, či som bola drsňačka, ale toto je moja mladosť, čiže toto si určite nechávam. Toto sú vyrábané krásne náramky. To sú ako môžete vidieť, z korálok. Takže to pôjde tak kde, určite.
No, toto bol skvelý náramok, tu bolo napísané, že best friend, neviem, či to uvidíte. Asi nie. Proste tu bolo best friend a bola tam psia labka, to som dostala od kamarátky, keď mi zomrel psík. No, ale už musím ho vyhodiť, lebo začal veľmi hrdzavieť, takže dovidopo. Toto bol tiež úžasný náramok, musím už ani nedostať. Ale tiež ho budem musieť vyhodiť, lebo ako on ešte vyzerá byť fajn. Ale keď sa pozriete zblízka, tak jemu už chýbajú korálky a už to nevyzerá pekne. Toto je ďalší vyrábaný korálkový náramok. Takže, OK, toto je krásny. To si necháme. No. To bude asi veľmi rýchle. To je tiež ďalší náramok z korálok. Taký farebný, takže to si tiež necháme, to bolo vyrábané. Toto bol náramok, ktorý akože mal podporiť chudnutie. Úprimne asi sa tak nestalo, nechcem byť zlá. Ale malo to veľmi ďaleko od toho, že vraj v tomto striebornom, že vraj je nejaký magnet, aj tu s týmto, a že vám to pomáha chudnúť, zatlačiť hlad, alebo chute, no neviem. Takže toto pôjde preč. Tu som dostala od, ešte aj cenovka tu je. Tu som dostala od bývalej kolegyne z Chorvátska, myslím, že z Chorvátska, z Bulharska, vyrobený ručný náramok s mušličkami, ona bola posadnutá mušličkami, milovala mušličky, takže som dostala takýto mušličkový pekný náramok a to ja si cením, keď taký niečo dostanem. No, tento náramok má veľa rokov. Som dostala od jednej pani a naozaj cipo na toto je to skvost, ale je to aj ťažké. Ale naozaj je to staré, kvalitné. Takže to si nechávam. No poďme ďalej. Čo tu máme? No, ďalší úžasný náramok, ktorý je na chudnutie, ale je vybitý. Takže nemám šajnu, kde sa nabíja. Keď sa môžete pozrieť z každej strany. Ja som to už aj vyberala z toho. Proste neviem, kde to má ten vstup na nabíjanie, takže keby niekto náhodou ste vedeli, kam sa to strká, myslím tá nabíjačka, tak mi dajte vedieť, lebo náramok pekný, ale funkcia veškeré žiadna. Ďalší vyrábaný náramoček. The best. Krásny. Veľa náramkov mám vyrábaných, lebo úprimne ja nejako veľmi náramky nenosím, bo málo kedy ich mením. Tu je ďalší, to je niečo podobné ako tento prvý, ale je trošku tenší a trošku iný materiál, takže iná veľkosť, takže to ide sem. No, tu mám takýto náramoček, toto je z roku pána a úprimne neviem, či ho chcem. Musím sa pozrieť, či náhodou nemám k nemu aj nahrdelník. Ak mám k nemu nahrdelník, tak si ho nechám. Lebo tým pádom to bude set. Takže to dáme sem. Tu je ďalší takýto náramok. Tento si nechám, lebo tu ešte nevypadali kamienky. Takže tento si nechám. Tu je môj milovaný náramok, čiže z koráliek. Nádherný, krásny. No. Toto je zase nejaký magnetický, ktorý by mal pomôcť chudnúť. Ale no, to si budeme hovoriť. Páči sa mi, takže si ho nechám, lebo je pekný. Tu mám takýto korálkový náramoček. Neviem, ja vám akože nevyzerá zle. Dobre, necháme. Klasické perly. Takže to tiež necháme. Aj keď nie sú skutočné, samozrejme.
Toto sa mi veľmi páčilo, to neviem kde bolo, ale to bolo cool. Len cool. Takže začalo to černieť. Toto mám určite k tomu aj na hrdelník, takže to je taký setík. Počkajte, sa mi to pre... No, takže toto tiež si nechávam. Toto tu je, myslím, že tiež setík, takže to si tiež nechávam. Tu je nejaké srdiečko, čo tam je? Amor. Takže toto vyhadzujem. Čo tu máme? Oriflame, aha. Taká akože reťazka viacerými ramienkami. Už viete, som tu nemala, to sa priznám. Takže, ale dobré, ok. Bude to asi taký set, lebo taký nejaký obal mám aj tam. Medzi nahrdelníku, takže ok. No, toto je samozrejme môj milovaný naramok, ale to poznáte určite všetci. To si takto dáte a vám to vznikne na ruke. Toto každý, myslím, že to každý pozná. Milujem ten naramok a momentálne je tak používaný, že úprimne ja nemám rada, keď mám mať niečo, čo majú aj iní, alebo respektíve keď veľa ľudí má niečo také ako ja. Tu je ďalší takýto zeleno-zlatý z korálok, čo je fantázia. No toto je tiež, toto už je tiež veľmi staré, ale topkové. No, takže ani to nebolelo. Samozrejme si to nechávam. Viete čo, toto vyhodím. Naozaj to vyhodím ako... Neviem, nepáči sa mi to. Takže toto vyhodíme. Tu mám srdiečko. Myslím, že toto je ametist. Alebo nie, neviem. Dobre, to si odložíme. Dobre, takže náramky máme. Ešte sa pozrieme, čo je tu na... Neviem, či si to pamätáte, to boli také karamelky. A mne sa strašne páčili tie dozičky. Ale tu nám myslím, že mám... No, tu nám mám... takéto. Viete čo? Robíme to tak, že tieto všetky povyberáme. Ops. Tak. Lebo tento, ktorý som milovala, je roztrhaný, vidíte? Je celý roztrhaný. Takže to urobíme tak, že ups. Tak. Ešte jedno. Tak, takže tu nás budú tie roztrhané, bohužiaľ, ktoré verím, že raz sa dajú do poriadku. Toto tu na ľudkovia mal byť strieborný naramok. Hej, čo vlastne dáte do ňoho a tu asi dávate tie zavretie a tu asi dávate tie prívesky. Takže v žiadnom prípade to môže ísť do smetia a tu nás necháme tie, čo treba poupravovať. No a teraz poďme tu. Krásny perlový naramok. Toto je tiež tak staré. Som dostala od jednej babičkinej kamošky. Ale je mi ľúto to vyhodiť, lebo už fakt to má svoju históriu. Takže to tiež odložíme. Klasický naramok rúžový s ružičkou. Neviem, či si pamätáte, ale v 90. rokoch bolo toto proste jedno veľké wow. Je to umelé kotočiky. Ale to si tiež necháme. Tu máme takéto, to sa mi tiež veľmi páčilo, takže to si tiež nechám. Naramky majú vždy využitie a sa vrátia do... No tu je ešte jeden taký ten, to je farebný. Naramky majú využitie a oni sa vždycky vracajú do mody, takže korálkové zostávajú korálkovými a... Ja si myslím, že takto tu môžeme nechať. Alebo ešte robíme tak, že tu dáme všetky tieto, čo sú z korálik. Takže korálkové. Ešte tu máme nejaké korálkové. Áno, to sú korálkové. Myslím, že to už je všetko. OK, dobre, tak poďme na ďalšie. Ideme na náušničky. A
Toto asi bude tiež veľmi rýchle. Klasika, takéto úplne malinké náušničky. Tu mám do piercingov, povedzme tak, to sú tiež takéto. Viete, že to je zo Sheinu, vaše slúbené Sheine, tému, kde sa vám len hrdoráči. No, tu máme takéto všelijaké skvosty. Tu je tucňacík. A to nie je náušnička, to je do náhrdelníka, ale tu to skončilo. No, poďme na vec. No, tieto náušničky sú prvé a posledné, ktoré som si ja vyrobila. A to mám poviem otvorene, že veľmi som chcela vyrábať náušničky a takéto veci, ale no, zistila som, že nemám na to jednak nervy a nemám na to ani na to čas a hlavne nervy. Tu sú takéto drevené ružičky modré, také isté zase drevené, len sú v červenom. Toto som mala do setu, ale tie sú nádherné, to ja neviem ani z čoho je urobené, ale je to tak ľahké. Krásne sú a ľahké. Ale zase vidíte, že sú už poškodené, lebo tu keď pozriete, je diamantík a tu už je, takže to ide preč. Tu sa pozrieme, ďalšie rúžičky sivé, tie sú v pohode, takže tie môžeme nechať. No. Ale no. Takéto napichovačky. Tie sú pekné, tie ešte možno rok ponosím. Bohužiaľ, z týchto som stratila, ale tieto boli krásne. Takže tá ide preč. Tak tu. Takýto mini bordelik. Takže to asi robíme takisto, že vysypeme. No. To sú zimné. Frajerská náušnička, ktorú hopa. Toto ste si dali na ucho. Tu ste si to zapli. Neviem, či si to viete predstaviť. A toto tu viselo. Ale to už je tak zdevastované. A neskutočne lalôčky a ušnice veľmi boleli. Takže toto pôjde preč. Tieto dve som si nechala vyrobiť od jednej kamarátky. Tu máte aj stránku, kľudne si to pozrite. Tu sú takéto čierne, tu sú takéto hnedučké. Neviem, či to bude vidno alebo nie. Počkajte, vám to skúsim priblížiť. Takto. Jedna stáli 2,50, ale stoja za to. Sú krásne. Takže tak. Od tej istej kočky mám aj tieto. Visiace, rúžovo-biele. Tu mám zase zimné, také tie cukrovinky. Mám takéto rúžičky, to je k tomu náramku, ktorý je ten rúžový. Čo tu máme? Toto je asi najnovší prírastok náušnic. A ja myslím, že môžeme aj rozbaliť, nie? Na čo to bude v obale, treba to používať. A priatelia, už som ich aj rozbila. No dobré, skúsim sa tu nejak opraviť, pokúsim sa. Dobre. Zatiaľ ich dám tu, že bude treba ich opraviť. Ďalšie zimné Disney čiapočky. Tieto boli tiež vyrábané, ručne vyrábané. Jedné. Druhé, tiež vianočné. No vidím, že tu mám hlavne vianočné. No tieto sú nádherné, toto musíme vybaliť. Pozrite sa, aké sú krásne. Takže tieto to prežili, moju manipuláciu. Tu je takáto náušnička. Ono to je
presne tej záušnice, hej, že keď vidíte, tak takto to má byť, hej. Takže tu dáme tiež tu. Tu máme ďalšie náušničky, ktoré sú vločky. Neviem, čo som mala s tými vločkami. Sú takéto dlhé, to by som mohla tiež vybrať, vám ukážeme. No, takéto. Ako všetké bižutéria, čo sa týka náušnic. Tu máme ďalšie takéto náušničky. To sú tiež veľmi pekné, to môžeme dať sem. Hopa. A tu máme ešte takéto. Tiež veľmi pekné. No a tu sú moje najextravagantnejšie náušničky. Tieto vyzerajú takto. Veľké, ťažké. Mám prípade síce zbytočné, ale prečo nie? Takže pôjdu do sekcie možno raz niekedy. Tieto podľa mňa by som mohla tiež, nie tieto, ale kde som ich dala? Ide leto, takže podľa mňa tieto by som tiež mohla kľudne dať do sekcie pravidelného. Aj tieto. Dobre. Tieto budú také akože výnimočné, takže ešte tu je jedno. To som ich dostala na náušničky. Ďakujem za to, že ťa mám. Keď som ich dostala, veľmi som sa potešila. Bola som taká, že wow, takto mi dačo dalo. Ale som zistila, že bolo to darované niekomu inému. A tomu niekomu inému sa to nepáčilo, takže to darovalo mňa na Vianoce, takže asi tak, náušničky máme, môžeme ísť ďalej. No a máme tu poslednú sekciu, čo môžeme takto krásne vysypať. A to sú náhrdelníky. Tieto sú perlové. Tieto. Takto zabalené, to sú určite nechávam. Ďalšie perlkové, to mám po svojej mamine, takže to si jednoznačne nechávam. To už majú roky. Tu mám po mamine, po starej mame. Tu mám takéto kryštálové, takže to určite. Tu mám takéto perlové. No a poďme na toto. Tento tu môj bordelík. Toto je to, čo sme sa bavili, to je ten náramok, tak z viacerých. No, priateľia. Takéto niečo. Zase v živote nebudem nosiť, ale je to koženka, takže OK. No, to je ten náhrdelník ďalší. Opa. Tento to určite nebudem nosiť. Tu je ten, čo som vám brala na náušničky a čo sme vyhodili, takže toto tiež pôjde. Tu je náhrdelník z korálok. To je k tomu náramku, to si nechávam. Určite si pamätáte na to veľké wow, keď boli tieto náhrdelníky in, takže to si tiež nechávam. Toto som milovala takisto, krásne, to si tiež nechávam. Tu máme ďalšiu takú, toto je nádherné, toto je tak krásne, len ja to vôbec neviem. Ja to neviem kombinovať s oblečením, takže to je moja veľká chyba. A toto sa mi strašne páči, pozrite sa. Tak to bolo celé. Keď máte, na to by mohlo ísť do takého večkového výstrihu, nie? No, toto je krásne. No, vidíte, tu mám ešte označený. Ale ten je tiež krásny perlový. To je na zimu. Toto mi vyrábali deti. Takže toto si určite nechávam. To bude takéto, že viackrát si môžete dať. Takže určite. Korálkové sú najlepšie, lebo tie vám vôbec nečernejú. A aj keď máte nejakú alergiu na kov, tak sú rôzne farby, sú všestranné, viete si ich pospájať, alebo nejaké dieťa spraví, takže máte aj pamiatku, aj to viete použiť. Napomínavať. Tu je ďalšie, no.
Toto mám od maminky, alebo respektíve po maminke. Toto je pekné, ale tiež to neviem kombinovať. Veľa vecí neviem kombinovať. No, tu máme ďalšiu zamotanú, to už necháme na potom. Tieto korálky mám tiež po maminke, takže to už pekne uložíme. Takže tu je tento, sme zabalili. Viete, tu je nárďal k tamtému. Ventina, opúšťaj ma. Neopúšťaj ma. Na ramku. Tento tiež pôjde preč, akože ružový, krásny, ale už som na to stará. Ako sa hovorí. No, neviem čo s týmto. Naozaj. Asi si ho zatiaľ nechám. Zatiaľ si ho nechám, aj keď neviem, či vôbec budem niekedy používať. Tento si určite nechám. Takáto rúžička. Tento si určite nechám. Aha, tu sú tiež náušničky, OK. Tu je tiež takýko na ramku. Toto sa mi veľmi páči, ľudkovia. A tiež neviem, ako to kombinovať. Rozmýšľala som, že bolo by to super kombinovať k roláku, nie? Čierny rolák a toto. Musím niekedy vyskúšať. Takže tak. No, tu máme, čo tu máme? Delfinika. Toto asi vyhodím. Už delfiniky nenosím. Ale zase, keď idete na pláž, no dobré, ešte to necháme. Tu je žraločí zub. To som dostala od kamaráta, neviem skáď, ale tak na dovolenke bol. Takže to si necháme. No, toto. Oh jaj. Toto je taký dlhočižný. Toto bolo z brava, takže to môže ísť preč. Tu máme ďalší takýto dlhočízny. To je tiež na ramku. Takže tiež odkladáme. No čo s týmto? Ja neviem, či vôbec ešte rozpletlem. OK, tak poďme ďalej. Tu máme takýto. Túto bižutériu, ale neviem, či ho chcem. Asi nie, takže ide preč. No a z tohto sa asi nikto nevymotá. Toto asi budem robiť mimo kamery. Tu máme tiež jeden, ale neviem, či to je striebro alebo nie. Ja to musím vyčistiť. A tu mám takýto. Korálka odpadla, čiže korálku budem musieť pripnúť, ale to je len takýto, že máte to okolo krku a takto to máte, hej, okolo krku. Toto asi nebudete dobre vidieť, ale vám ukážem niekde tú fotku, ako by to malo vyzerať. Dobre, takže toto máme za sebou, máme to vytriedené, máme to upratané a asi takto to vyzerá momentálne. Takže momentálne to vyzerá asi takto. Tu sú všetky tie zabalené a tie, čo sú zákonom chránené, pretože ich mám po niekom, buď po babičke, prababičke alebo po mamke. Tu nás sú tie, ktoré sú vyrábané, čiže korálkové, tu je ten hrubý korálkový, tu je ten, čo si nechávam snad nejak pokúsim sa skombinovať a tu je ten dlhý veľký. No a ešte tieto dáme tu do krabice. Takže to je náhrdelníky bižutéria a tu máme druhú, čiže tu dole sú, neviem, či to uvidíte, počkajte, bo mi svieti slnko. Tu dole sú tie do piercingových dierok, tu sú to, čo sú rozbité, tu sú korálkové, tu sú tie, čo sú, počkajte, áno, tu sú korálkové, tu sú tie brošne, tu sú náramky, náušničky a náušničky. Takže tak, no uvidím, keď to zostriham. No priateľa, tak uvidím, že jak to bude, keď to zostriham. Ale zbavili sme sa tej bižuterie, ktorú už nebudeme nosiť, ktorá už nie je OK.
ale potrebovali sme miesto. A ešte som našla, teraz tu pozerám, strieborné náušničky, ktoré som si kupovala. A sú tu medvedie psie labky, takže tu tiež o chvíľku kde dám. No, tak ok, ja idem dať napiť foťák pre ďalšie videá a dneska mám v pláne iba čisto točiť, takže to si o dneska, no tak majte sa radi a buďte k sebe dobrí. Samozrejme, keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a nejaké milé slovo mi napísať. Tak čaute.